Máte klasický dispečing v kancelárii, ktorí dvíhajú telefonické objednávky? Máme v Sensetive riešenia aj pre vás. Náš systém je plne integrovaný s automatickým dispečingom a takisto s tzv. Voláme to manuálnym dispečingom, čo je pre nás nejaký modul, vďaka ktorému viete fungovať aj duálne. A to napríklad takým spôsobom, že klasický dispečing budete mať zapnutý a prevádzkovaný a riešený dispečermi počas dňa a napríklad tie slabšie dni, možno noc, možno nejaké dni, kedy potrebujú vaši dispečeri voľno, dáte prepnúť systém na automat. Poďme sa teda pozrieť, ako tento automatický systém môže u vás fungovať. Nemajú taxi, prosím. Tým, že sa dispečer prihlásil do služby, automaticky sa systém prepína na manuálne riadenie dispečerom a teda každý prijatý hovor je pre ňo zákazka v tomto module. Zákazku vytvára veľmi jednoducho a to zadávaním štandardných informácií, ako je nástupná adresa, výstupná adresa, ktorú teda u nás ponúkame cez službu Google Autocomplete, takže môže zadávať teoreticky len prvé písmena, vyberie adresu a po zadaní adries systém automaticky vypočítava trvanie, dĺžku trasy a takisto cenu. Takto pridelenú zákazku a takto vypočítanú trasu systém automaticky ponúkne najlepšie zvoleného vodiča, ktorý je buď najbližšie, alebo pravdepodobne tam bude blízko končiť. Samozrejme, výber vodiča je stále na dispečerovi, je to pre ňoho len nejaké odporúčanie a môže toho vodiča zvoliť aj iného. Odkliknutí zákazky, že priradzuje zákazku tomuto vodičovi, je zákazka priradená a vodičovi v jeho aplikácii Sense Driver začína táto zákazka blikať so všetkými dostupnými informáciami a konkrétnou cenou. Tú zákazku stačí prijať a dispečer pekne vidí na svojej obrazovke, ktorá zákazka ako prebieha, ktorá je vybavená, ktorej zákazke už vodič vezie zákazníka a ktorá zákazka je vyslovene dokončená. Dokončené zákazky idú do samostatného poradia, kde si dispečer vie pozrieť históriu celého dňa.